Mesto Vranov nad Topľou musí riešiť ďalší problém, ktorý mu zanechal skrachovaný mestský bytový podnik toho času v konkurze. Na účet mesta totiž neprišli peniaze od niektorých nájomcov nebytových priestorov, ktorých správu prevzalo od apríla 2011 mesto po mestskom bytovom podniku. Na tento problém poukázali výsledky vykonanej následnej finančnej kontroly účinnosti a efektívnosti hospodárenia s majetkom mesta na základe nájomných zmluv, s ktorými bolo oboznámené aj mestské zastupiteľstvo. Chýbajú nám hlavne peniaze, ktoré išli na účet správcu. Mestský bytový podnik, keď sa dostal do konkurzu, ľudia, ktorí sú u nás v nájme, čiže sú nájomcovia nebytových priestorov, ďalej platili mestskému bytovému podniku v konkurze. Jedná sa takmer o 13 000 eur. To znamená, že vlastne kde sa stala chyba? Tí ľudia nevedeli, že majú platiť už niekde inde. Mali ich upozorniť na to mestský bytový podnik, alebo ako to je? Myslím, že ich mal na to upozorniť mestský bytový podnik, ale aj mesto. A tým pádom, že nastal nejaký informačný šum, tak došlo k tomu, čo sa stalo. Niektorí nájomcovia nebytových priestorov sa tak dostali do pozície dlžníkov, aj napriek tomu, že nájomné za dodávku tepla a teplej užitkovej vody zaplatili. Problém je v tom, že platili na účet toho, kto už na to nemal oprávnenie, no peniaze prijal a nevrátil. Svoje peniaze si tak musia nájomníci vymáhať sami, a to od správcu konkurznej podstaty. Nájomcovia nebytových priestorov upozorňovali správcu konkurznej podstaty na to, že drží ich prostriedky, nosia nám listy, kde je preukázané, že o tieto svoje prostriedky sa zaujímajú a žiadajú ich vrátiť, aby ich mohli uhradiť mestu. Uvedené prostriedky musí správca konkurznej podstaty vrátiť nájomcom a nájomcovia ich poukážu na účet mesta a tým bude problém vyriešený. Primátor mesta informoval poslancov o tom, že on sám už niekoľkokrát oslovil správcu konkurznej podstaty, aby prijaté peniaze vrátil. Napriek prísľubu sa však zatiaľ nič také nestalo. Mesto samozrejme bude jednať tiež so správcom, ale oni musia komunikovať so správcom a správca im tieto prostriedky vrátiť musí, lebo ide o tzv. Bezdôvodné obohatenie. Vo vykonanej kontrole boli zistené viaceré nedostatky, ktoré je potrebné odstrániť. Mesto teda bude nanovo prehodnocovať jednotlivé nájomné zmluvy. Budeme sa tým zaoberať, nájomné zmluvy dáme do poriadku. Zmluvy sa budú prehodnocovať podľa nových zásad, ktoré boli schválené na ostatnom zastupiteľstve. A myslím, že peniaze správca vráti a že budú na účte mesta.